Dobrý deň, volám sa Gabriela Revická a som autorkou niekoľkých kníh. Jednu z nich držím v ruke, volá sa Momenty zo života vydatej ženy. A možno poznáte Ukážem ti Slovensko, ktoré vyšlo v niekoľkých verziách a behom 2 rokov obletelo vlastne všetky kontinenty sveta. A mám ešte jednu knihu, o ktorej vám žiaľ nemôžem rozprávať, pretože vyšla pod iným menom, ale to je iný príbeh. S ľuďmi, ktorí sem prídu, hovoríme väčšinou o knihách, ktoré čítajú alebo ktoré hľadajú a chcú darovať. Alebo sa niekedy aj radia o tom, akú knihu by mali kúpiť svojmu dieťaťu, synovi, dcere alebo darovať. Často hovoríme aj o tom, ktoré knihy prečítali a začnú ich odporúčať aj mne, čo ma veľmi teší, lebo si rada vymieňam informácie o dobrých knihách. Želám čitateľom všetkých kníh, všetkých dobrých kníh, aby našli takú knihu, ktorá je pre ním natoľko silným zážitkom, vlastne aj čítanie, že na ňu budú spomínať dlho alebo si ju budú spájať s nejakým životným obdobím a kedykoľvek si na to obdobie spomenú, tak aby cítili v duši ten pocit, ktorý tá ich hľadaná kniha má priniesť.